Čauko ľudia, vítajte v druhej časti Let's Playu z Adventure mapy Revenge of the Gods. V tejto časti sa pokúsime dostať von z kaňonu, aj keď neviem, či sa nám to podarí, takže ideme. No, keďže tu je minimálne ešte 4 stromy, sú tu ešte minimálne 4 stromy. Tam hore mám skočiť? Asi. Spadol som. A teraz tam dolu? Joj. Dostal som sa sem, bez teba. Skôr než ty. A tam či skočím, tak tu... Asi! Sakryš, otvoril som si menu. Aspoň, že sme otvorili ten... Checkpoint? No áno. Tento vodný checkpoint. No. Takže... Vychádzam z výťahu. Tento diel... Musíme sa získať, aby sme mohli natáčať dlhšie. No musíme získať licenciu. Či čo to je? Tam myslím, že 3 požiadavky musíš splňovať. Nie! A aké sú tie požiadavky? Nepamätám si. Neviem, jedno viem, že musíme im dať telefónne číslo. Oni nám pošlú správu. A čo bude v tej správe? Nejaký kód a ten, keď tam zadáme a budeme ďalšie 2 požiadavky a pravidla splňovať, tak nám udelú. A budeme potom budeme natáčať ako dlhšie let's play, tak dlhšie diely z tejto mapy. Veru? Alebo nie, alebo to stihneme dneska. Koľko máš času dneska? Už si tam? Ešte nie. Kde si? Tu, Aha, ešte som tam lezol. Kokso, ja už som tam skoro bol, ale zase som sa sfailil. Takže táto časť bude zase faily. Moc sa celkom podarila. Myslím, že sme zvládli za tých 15-14 minút viac, než oni stihli. Iní tí ľudia, takmer sa tam bol. To je ťažké dosť, akože na skákanie. Aha. Tak, dneska sa nám možno podarí strom, alebo 2. Uvidíme. No. 1 strom minimálne. Dúfam, že natáčam. To bol trapas, keby som nenatáčal. Veru. Keď nenatáčaš, tak si mŕtvy. Alebo mŕtva živola. Alebo živá mŕtvola. To čo? To je ľahšie. Čo? Ísť tade dolu. Však nie, však ja tam furt idem. Tade... Si tu? Joj! Ale ja sa nedostávam tam. Tak ako vidíte, pravdepodobne všetku prácu zarobí Andri. Zarobí? Urobí, nezarobí. Ale skade mám ísť teraz? Inak, ty si ako vážne dobrý. Oni boli 2, používali set home a zvládli sa dostať na ten prvý strom. Za neviem koľko minút. Ty si bol 1 bez home set a dostal sa tam určite skôr než oni. Ja vidím, lebo ja som pán. Čo, myslím, že bol Minecraft box. Počkaj, prečo idem tady to? Neviem, kto ešte. Som na druhom strome! Dobre, otvor mi. Ale teraz počkaj, zase musím nájsť ten oný. Tlačítko. Povedz, aha, tu je to. Tam plávam. Plávanie by mohlo byť inak rýchlejšie. Vidíš tú vodu? Keď možno dokončíme let's playe, tak možno budeme robiť nejaký taký seriál s modmi a budeme vám ukázať zaujímavé módy. No a už na to, že teraz neviem, kade mám ísť, ty musíš mi poradiť. Počkaj, už lezem, Ja ťa vidím! Dýchaj, dýchaj! Ja dýcham. No kade teraz? Ty menej. Dobre, ja kýcham. A stade to. Hop. Aspoň, že už sme tu. Aha, ja som vylezol po strome. No choď. Andri ide. Aj. Takže možno stihneme 2 stromy. Jasné. Som na druhom strome. Si na treťom. Vážne? No.
Dobre, otvor. Otváram ti checkpoint. Takže teraz to ako vážne sme dobrí, sme jedničky, teda Ja on som je dobrý. jednička, ja som Ja iba som kameraman. Ja som iba kameraman. Mňa si nevšímajte. Ja tu budem len failiť, ale za to náš Andri, to je Superman, lebo to dokáže viac než dvaja, ktorí robili zo Set Home. Takže Minecraft Box, trhnite si nohou, alebo väzom, alebo čím. Čím chcete? Čím Aj chcete. hlavou, aj rukou, mne je to jedno, ale... Sme proste, Andri je proste boss parkour map. Natáčame 5 minút a už som prešiel 2 stromy. Vážne iba 5? Áno. 5, 3 To je štvrte, teda 5 a 3 sila. štvrte minúty. Dobre, kde si tu? Idem hore, však som padol. Ale viem, kade sa ide ďalej, takže nie je Ja problém. viem, kam sa ide ďalej, ideš. Dostal sa tam? Čuj, dostal sa sem? Si tu? Za tebou. Choď. A teraz kam? Sem len? Také jednoduché. Zatiaľ. Skoro si ma zhodil. Zatiaľ jednoduché. Možno stihneme aj ďalší strom. Hahaha. Aj sme zvládli, možno zvládnem aj ja. Zvládol som aj ja, výborne. Checkpoint otváram. Tak tento strom bol veľmi ľahký a možno Ale neviem, stihneme kde sa úplne otvoril celú ten horu check-up. urobiť dneska. Či v tomto dieli. Dneska stihneme možno aj celú mapu. Uvidíme, jak nám vystačí čas. Ale Ja za dieli chvíľku možno pôjdem celý- asi preč. Že Ja to poviem, myslím, že iba jeden strom. Dagon, ja pôjdem, starý máme na obed a potom prídem a ešte tú mapu dokončíme. Dobre. A nie, prečo? Ja som Kedy padol. pôjdeš? Kedy? Čo? Že kedy pôjdeš? Ja som padol. Teraz iba na obed sa najesť a potom prídem. Dúfam, že si stlačil. Áno. Dobre. To bol trapas, keby si nezapol. Prečo nie? Však druhý bol úplne ľahúčky. No bol, ale aj tak by to bol Asi trapas. umiem. A nie, nadýchol som sa. Dobre, už som tu zase naspäť. Takže idem znova a ja vám to už dám, milí diváci. Aby to malo nejaký účel toto video, tak dám aj tretí strom. Dobre. A počkaj toto. Sadím to tam naspäť. Dobre, kašľam na to. Budem iba kúkať stade do zdola, jak to robí. Jak failim, čo? A ja to nerobím zatiaľ. To máš pravdu. Už si bol na konci. Ja viem, ale ja som omylom nevyskočil na jednu hlinu, tak som si ju tam dal naspäť. Medzi tým sa tu budem nudiť. Veru, behaj tam a ukazujem, čo ja viem, potôčiky a čo ja viem čo. Začnem umierať na vodu teraz. Nemám vzduch. Len neviem, niečo sme tu asi neurobili. Lebo viem, že sa tam malo otvoriť na tom náhrobku pistóny. Nevadí. Nevadí, to není dôležitá vec, aby sa tam otvorili pistóny, snaď. To Snaď. není dôležitá vec. Tak, som tu. Tu, toto, malo sa vysunúť. Nejako. Ďalší strom. Ktorý už? To Počkaj. To bol Štvrtý. ten. Otváram. Výborne, takže ja idem dole. A tu je teraz, toto sú všetky stromy dokončené. Presne. Teraz ideme do jaskyne voľakej, do tunelu voľakého. No, to je iba tunel obyčajný. Ja viem, však to prejdem raz, dva hento. Viem. Potom tam je cestička, myslím, že. Dagon les, poďme les. Cez vodu to je strašne pomalé. Mohli Ja by viem. konečne dať... Rebriky. Čo ja viem. Aj tu by mohli urobiť rebriky. To by Vieš, určite bolo rýchlejšie. Odsunú, aby sa hujná, a ty by si vyvezol po rebriku. No poď, ideme. Natáčaj jaskyňu. Trvalo. A to čo je, jaká jaskyňa, však toto prejde každý debil. Lebo to není súčasť. This canyon look familiar. Ideme po chodničku pekne.
Myslím, že spawnovať monštre by sa nemali, keďže my hráme na Peaceful, a ktorému som zakázal spawnovanie. Ideme dolu? No, asi. Tak poď. Čakajte. Skoro som padol. Nevadí, však tam boli. Tu je, čo je tu? Česta, alebo čo? Dobre, padnem. Tak. Čo je tu? Nič? Tu myslím, že nič. Máme ísť ďalej. Ideme ďalej po chodníčku. Hop. Ideš aj ty? No. Natáčame. A ešte ďalší? Čo si práve spomenul? Bol strom. 11 minút. Strom. Tam dúfam, že pôjdeme naposledy. Kam pôjdeme? Chcem ísť do gladiátorskej. Do takej... vieš čo? Tuto by sme to mohli ukončiť, nie? Koľko? 11 minút. Dobre, najprv si zajdeme niekam do tejto jaskyne. Ideš za mnou? A na čo tam ideme? Toto je taká miestnosť. Tu si môžete získavať predmety, za ktoré dostanete v úvodzovkách bonusové body. Sem si odložím šíp. Ľubnú platňu si nechám zatiaľ. Ja nemám šíp. Tu máš šíp, tam. Musíš streliť do toho obrazu. Ten spadne. Aktivuj čo si dostal? Desku. Desku? Ďalšiu? A teraz do ďalšieho obrazu. Dobre, však už nemáme šípy. Tak poďme. Takže ukončíme to. Počkaj. Jak prídeme k nejakej misii. Čo maybe the strangers the other side. Ja ti hodím tú dosku, poď sem, kde si? Nie, tam nechcem ísť. Poď, hodím ti ju, hop. No fajn, takže týmto by sme sa s vami chceli rozlúčiť. A uvidíme sa pri pokračovaní. Počkajte, nájdem ešte, kam pôjdeme. Myslím, že tu je to. My grandfather building hiding. Tam máme ísť? A čo je tu? Tu sú česty. No, asi tu. Nič v nich není. No dobre, poď, ja viem, kde to ukončiť. Sem, poďme hore. A stade to. Tu sa vyspíme. Kde si? Takže týmto by sme sa s vami chceli rozlúčiť. Uvidíme sa pri tretej časti Let's Playa z hry Revenge of the Gods. Takže čus! Čus!